Hej, baby, ja ti to musím vysvetliť. Sorry. Tri ku jednej. Jedna chcem ja, druhú chcem ja, a tá tretia ma má. Tak čo sa dá robiť? Vyjebaná dilema. Je to vyjebaná dilema. Jedna chcem ja, druhú chcem ja, a tá tretia ma má. Tak čo sa dá robiť? Vyjebaná dilema. Je to vyjebaná dilema. Jedna chcem ja, druhú chcem ja, a tá tretia ma má. Tak čo sa dá robiť? Vyjebaná dilema. Je to vyjebaná dilema. A možno sa ti to ustalo, že sa všetko posralo, že tvoje city boli fuč, že to všetko prestalo, odpadlo, pominulo, jak listy pod stromom. Prečo nebyť, žiť a dýchať po starom? Začarovaný kruh tlačí k rozpakom. Neveríš tomu, čo robíš, či je to tak opakom? Zo stran dievčat, čo ťa byli lopatou, rozdávaš trpkosti, trtko. Už je čas, aby ti v hlave trklo. Správny pomer, tri ku jednej, tak choď iba k jednej jemnej. Čo ťa naozaj dokáže okúzliť, je iba zopár z nich, aby si už viac nežil otáznik. Otázny. Jedna chcem ja, druhú chcem ja, a tá tretia ma má. Tak čo sa dá robiť? Vyjebaná dilema. Je to vyjebaná dilema. Jedna chcem ja, druhú chcem ja, a tá tretia ma má. Tak čo sa dá robiť? Vyjebaná dilema. Je to vyjebaná dilema. Jedna chcem ja, druhú chcem ja, a tá tretia ma má. Tak čo sa dá robiť? Vyjebaná dilema. Je to vyjebaná dilema.